Toto je Rádio Slovensko. Katka je s nami v štúdiu, vítaj u nás, ahoj. Ďakujem pekne, všetkých pozdravujem. Ty si prišla predstaviť ale svoju novú pieseň s názvom Oni. Hudba Katka Knechtová, ako vždy. Vždy si robíš sama hudbu, alebo to niekedy necháš aj niekomu inému? Nedôveruješ nikomu. A je to dobré, pretože tá hudba je obľúbená. Text Vlado Kraus. A vraj táto pieseň vznikala veľmi rýchlo a ľahko. Ja si tak všímam takú sinusoidu, že každú jednu skladbu, pred každou jednou tou úspešnou skladbou je minimálne 6 takých, ktoré nie sú úspešné, alebo respektíve ich nedotiahneš do konca. Čiže materiál v štúdiu bol, ale tá alfa pieseň som sa rozhodla, že bude práve táto Oni. A ja som ju zložila zhodou okolností v marci na moje narodeniny. Ale keďže sme sa s Vladom zhodli na tom, že diera na trhu hovorí jasne, že dušičkovú pesničku na Slovensku nemáme, tak som si počkala až do tohto obdobia, aby si ju ľudia vypočuli v ten správny moment, keď sa blíži práve to obdobie, keď budeme spomínať na našich zosnulých. Hotový je aj videoklip. Bola to pre teba taká filmárska výzva zahrať si, ak to môžem povedať takto, mŕtvolku, ponárať sa do vody s otvorenými očami a podobne. Ten videoklip je mimoriadne vydarený a krásny. Ďakujem. Tak videoklip sa točil, áno, sú tam bizarné scény. Tej réžie sa uchopil Laco Richtárik a si myslím, že úplne najsprávnejší človek, pretože on sám prežil v mladom veku klinickú smrť. A niektoré obrazy, ktoré sa týkali práve toho jeho vnímania tej situácie, tak vložil do môjho videoklipu. Toto je Rádio Slovensko.